Poznáš to aj ty, že v práci super, všetko, projekty bežia, úspech, proste napreduješ, prídeš domov a nebaví ťa to. Že sa ti zdá, že sa naplňaš, alebo že to ozajstné naplnenie pociťuješ len v poslaní. Nie je to nič výnimočné, je to celkom bežný scenár. A za mňa musíme si uvedomiť, že v živote hráme niekoľko rolí a tou základnou, ktorú máme všetci spoločnú, je tá človečina. Je tá moja základná rola, to, že som človek, že som otec, že som muž a že mám nejaké hniezdo svoje, nejakú rodinu, čo je môj úplný základ. Keď toto nemám v poriadku, v súlade, v spokojnosti, v naplnenosti, tak nepomôže mi, že si suplujem inou pozíciou, inou rolou nejakého šéfa alebo úspešného zamestnanca alebo biznismena alebo čokoľvek, lekára, hej, to je jedno. Lebo vždy sa vraciam každý deň domov, teda väčšina z nás sa vracia každý deň domov a to, čo zažívam doma, tak to je to najhlavnejšie. Tá základná rola, že som človek, že žijem spokojný, vyrovnaný život, tak z toho môžem potom čerpať aj do tých ostatných svojich rolí životných, ale pokiaľ si to obrátim, tak za mňa dlhodobo to je neudržateľné. Aj napriek tomu, že môžem žať úspech, môžu mi prichádzať z toho aj tie body, nejaká hodnota, možno peniaze, možno nejaký kariérny posun. Pokiaľ nebudem mať v súlade a nebudem mať zharmonizované to, že doma sa cítim dobre, tak z dlhodobého hľadiska určite vyhorím, alebo sa mi rozpadne vzťah, alebo sa mi rozpadne vzťah s deťmi, čokoľvek. Takže je dobré si to dať do takého rebríčka a začať vždy od toho najdôležitejšieho a to máme úplne všetci spoločné. Úplne ideálne samozrejme je, keď tá rola človeka, muža, otca alebo ženy, matky, to je jedno, je autentická a je totožná s tými ostatnými rolami. Že nemusím sa prepínať do toho, že v práci som úplne inak, doma som úplne inak. Pokiaľ budem mať naplnenú tú rolu základnú, človečenskú, tak z nej môžem autenticky potom prenášať do tých ostatných. Lebo zase pokiaľ sa hrám, no to nie, že sa hrám, ale že podvedome sa správam úplne inak, povedzme v práci. Nemyslím tým, že mením štýl komunikácie. Jasné, že každé to zamestnanie si so sebou nesie to, že určitým spôsobom sa prispôsobujem tomu prostrediu, ale tú moju podstatu, hej, to, čo som, čo hovorím, ako vravím nie, ako hovorím áno, ako fungujem, čo zo mňa vlastne vyžaruje, tak to by malo byť autentické a pravdivé k tomu, čo zo mňa vyžaruje, keď som doma. Nemalo by to byť, že v práci úplne inak, doma úplne inak. Vtedy, keď je to jednotné, tak sa cítim voči sebe, voči svojej osobnosti, voči svojmu nejakému bytiu v harmonii a vtedy môžem výrazne napredovať. Ak zistím, že sa domov neteším, alebo že doma sa iba hádame, alebo že proste ma všetko štve, že som nespokojný, tak je najvyšší čas začať s tým niečo robiť. A ideálne tak, že s tým nerobím nič. Je to možno také akoby paradoxné, ale najdôležitejšie, čo na tom celom je to, že to vôbec vidím, že si to uvedomujem. Niekedy mi to zrkadlí niekto iný z mojej rodiny, väčšinou teda môj partner, moja partnerka, že prichádza od nich určité vyjadrenie nespokojnosti alebo niečoho a ja na základe toho sa cítim zle. Ale tam nejde o to, že ja mám byť iný, že sa mám teraz celý zmeniť, alebo že to, aký som, je málo pre toho môjho partnera. Väčšinou to tak nie je. Väčšinou je to tak, že ja sám pre seba nie som dosť v tej chvíli. Ja sám nepociťujem to naplnenie, spokojnosť, chuť niečo zažívať, keď som doma a
to, že mi to zrkadlí vlastne môj partner alebo moja partnerka, je len prirodzeným dôsledkom toho. Takže prvý a najdôležitejší krok je to uvedomenie toho. A potom to robenie nerobením je to, že ako náhle si to uvedomím, tak ten môj program, lebo vždy je to založené na tom, že sa mi spúšťa doma, kde som úplne akoby odhalený, kde sa neviem skryť za žiadnu spoločenskú alebo pracovnú rolu, pozíciu, že tam nie je tá hierarchia, že som len ja. Tak doma sa mi častokrát vďaka, povedzme, tomu, že niekto mi niečo vyjadrí, môže spustiť určitý program. Takže to je to najdôležitejšie, najkľúčovejšie, že ja si uvedomím to, že sa niečo deje, že si to uvedomím, že si to zvedomím. A potom, keď si to zvedomím, tak je vlastne akoby z toho podvedomia prekúknuté v mojom vedomí, že niečo sa deje. A následne už nie je vôbec podstatné to, či ja začnem cvičiť, alebo či idem, ja neviem, za nejakým terapeutom, kaučom, alebo idem nejaký sebarozvoj začať robiť. To je úplne jedno, lebo to vyjde úplne prirodzene a úplne ľahko. Hej. Uvoľnením tých programov, zvedomením tých programov z podvedomia do vedomia sa zrazu uvoľní cesta a ja úplne v pohode môžem robiť čokoľvek. Autenticky, ľahko, slobodne. Pokiaľ to tak nie je, že iba bojujem, že iba pretláčam tie programy, prebíjam, aj možno cestou nejakou ušľachtilou, že ja ich prebíjam terapiami, ale sebarozvojom, ja neviem, cvičením, že to prebíjam tým, ale nepríjmem to, že to je tak a nezvedomím si to, že to som proste ja, to je proste môj program, tak dookola budem zažívať ten boj. A chvíľkami sa mi bude dariť viac, chvíľkami sa mi bude dariť menej, ale stále je to pretláčanie. Hej. A to úplné uvoľnenie z mojej skúsenosti nastáva vtedy, keď si zvedomím to, čo sa mi deje. Môžem si to zvedomiť aj na základe toho, že mi to niekto povie, že mi dá niekto tú spätnú väzbu, ale tá spätná väzba nie je ako kliatba, nie je to ortiel, hej, je to iba názor niekoho iného a vôbec to nemusí byť to, čo je tá podstata toho, hej. Ja to potrebujem počuť, ale potrebujem sa s tým aj nestotožňovať. Nebrať to, že aha, tak ona mi povedala, alebo on mi povedal, ten môj muž mi povedal, že som taká, alebo taká, tak ja sa musím rýchlo prerábať, aby som nebola taká, hej. Ja to potrebujem zobrať ako informáciu a veľakrát tá informácia môže byť aj pokrivená, alebo nie že pokrivená, ovplyvnená zase filtrami toho partnera. Takže potrebujem to zobrať ako informáciu, v ideálnom prípade, keď mi to povie z pozície to, čo on cíti, ale nebrať si to k sebe ako, že toto je tá moja diagnóza. Hej, je to len informácia. Pre mňa kľúčové je to zvedomenie toho, že sa niečo deje a to viem aj ja sám. To viem veľmi ľahko. Hej. Keď sa zobudím, tak v akom som nastavení. Keď prichádzam domov, v akom som nastavení. Viem doma si oddychnúť, viem byť naplnený, viem byť šťastný, viem sa usmiať, viem vyjadriť, čo sa mi nepáči. Hej. Pokiaľ to všetko funguje, tak je to v poriadku. Ak tam niečo nefunguje, obzvlášť dlhodobo, tak to potrebujem nejakým spôsobom meniť. A tá zmena není tá, že ja to vôľou ako keby pretlačím. Tá zmena sa deje sama. Deje sa sama, obyčajne sa deje aj ľahko a niekedy sa deje aj veľmi rýchlo. Hej. Tým, že sú prekúknuté a že sú zvedomené tie vzorce, ktoré to vlastne spôsobujú. No a potom môžem začať, hej. Ako náhle to je prekúknuté, zvedomené, mne zrazu s ľahkosťou napadne, že wow, tak necítim sa dobre. Čo je základ? Základ je telo. Hej. Ako náhle niečo v tele nie je v poriadku, tak ja potrebujem robiť zmenu, ale nie zmenu na silu, že musím cvičiť, lebo niečo, ale tá zmena príde ľahko. Že necítim sa dobre v tele, začínam cvičiť. Hej. Nespím dobre, zvedomím prečo.
alebo niečo zmením v nejakom mojom dennom režime. Čiže začať od tela, myslím si, že nie je vôbec zlý nápad, lebo to máme neustále k dispozícii, celý deň to nosíme, žijeme s tým, takže to je úplne, myslím, že perfektný začiatok. A každý si potrebuje samozrejme nájsť tú svoju cestu. Kľudne sa môže inšpirovať niekým, ale vybrať si z toho, čo je to jeho. A ďalej môžem pokračovať, hej, dobre, tak o telo sa začínam starať. Čo tam je ďalej? Myšlienky, to súvisí s tým zvedomovaním. Na čo celý deň myslím? Na čo myslím, keď prídem domov a mám byť doma, mám byť v prítomnom okamihu, mám byť so ženou, mám byť s deťmi, mám byť so sebou samým. A ja neustále mi tam ide nejaké strachy, nejaké problémy si prenášam, hej. Čiže to je druhá vec. Telo, mysel a potom môžem prejsť na ducha. Ducha. To je trošku taká pre niekoho sci-fi, že čo je to vlastne ten duch, duša, že čo to vlastne celé je. A za mňa je to v podstate uvoľnenie a pustenie všetkých tých vzorcov a všetkých tých vecí, ktoré ma zaťažujú a otvorenie sa tomu, že ja i napriek tomu, že sa to zdá, že to tu celé vlastne šéfujem a že mám všetko pod kontrolou, v skutočnosti pod kontrolou pravdepodobne nemám nič. Ale pustenie tejto záťaže a uvoľnenie sa k tomu, že všetko sa to môže diať v môj prospech a všetko, čo sa dialo doteraz a deje momentálne, je tak, že to nemôže byť inak, že je to úplne pre mňa. Tak to mi pomôže otvoriť sa aj tým širším obzorom a chápaniu toho, že ako to vlastne v živote je. Ako to je podstatné, to, čo momentálne riešim, ako to nie je podstatné. Takže tak k tým roliam a obzvlášť muži máme dosť silnú tendenciu, a úplne prirodzenú, lebo je to v podstate v tom našom akoby pôvode mužskom, že ísť, zohnať mäso, nakrmiť rodinu, hej, zabezpečiť, je to úplne normálne, takže si to častokrát tú rolu pracovnú, tú rolu toho môjho poslania zasuplujeme a úplne vymeníme a proste prekryjeme ňou všetky tie ostatné role a obzvlášť tú najpodstatnejšiu, že som tu, som človek, som otec. Tak vám prajem pekné dni, užívajte si všetky tieto role a nezabudnite na rovnováhu. Ahojte.